Robo, já nevím, jak moc můžeš mluvit, ale nechci, abyste tady seděli tak, jak vlastně jako hloupá otázka, co si z toho zápasu vlastně jako bereš. Ty si jako kluk, co to zkoušá, tak vlastně co je nějaký... Můžeš. Víš, čo si beriem z tohto zápasu, že mne sa veľmi ľúbil môj výkon, aký som bol nezlomný. Ale akože nič neberiem Patrikovi. Dobil ma, reštrukturalizoval mi tvár, čavo, ty koko, že nevyzerám ani jak ja. Ty koko, nové. Ty koko, víš, že... Mal som taký moment, keď nevidel som sa po zápase, ne? Lebo išiel som rovno na šite a ležím, ale úprimne, že nebolelo ma to, ja vidím, že cítim, že som opuchnutý, ale telesne nejsom nejak dobitý, iba tá hlava je akože zdevastovaná. A drží ma tak priateľka za ruku a prišlo mi to také, moc ma ako lutuješ, hovorím, Lali, že neprežívaj to tak, ona, že hej, že lebo, že ako vyzerá to, hovorím, nič mi není. A že ona, že lebo vyzerá to, že zle. A ja, že neviem, že nevidel som ťa, že lebo, že vyzerá to ako, že hard. A ja, že nevidel som sa, že musíš mi ukázať. Odfotila ma a hovorí, že ty koko, že toto, neviem, kto je, toto ja neviem, budem myslieť, že niekedy ešte vyzerá normálne? Lebo toto je vážna vec. No, v zápase mi z toľkých miest tiekla z hlavy krv, že ja som to nevedel definovať. Bol taký moment v 3. kole, keď Čávo 100-kilový visel na mne na chrbte a v predklone mi tiekla krv jak z vodovodu, normálne. A hovorím, že tak toto je halus. Neviem, čo mám skôr riešiť, či tu, že ma škrtí cez tú rozjebanú hlavu, alebo tá krv, alebo že čo. Ale z tohto zápasu si beriem to, že podržal som sa, nesklamal som sa a ja mám normálne z tohto zápasu dobrý pocit, ja to neviem definovať. Myslím si, že fighter mi budú rozumieť, že niekedy, keď podržíš, ako keby sám seba dotiahneš to do konca, proste vždy bude jeden lepší, horší, že to je fighting, ale mňa to bavilo a ľúbilo sa mi to. Aj Paťovi, ak on hovoril pekne teraz na mňa, ja mám to isté s kému späť, že podľa mňa je veľa rozhovorov, ktorý som robil, že ľudia si z toho zobrali to zle, ale ja som všade vyjadroval rešpekt, však to je proste, je v prvej 100, v 8-4, že on je, preto to bolo celé také vyhrotené, tak, lebo to bol proste strašne ťažký fight, že to nebolo niečo, čo som bral na ľahkú váhu, že to bolo maximum, takže za mňa super, ja nemám na to čo zle povedať a neviem sa za seba hanbiť alebo mať z toho zlý pocit. Tak to vnímam ja. Moc děkuju za vyčerpávající odpověď.